Jeho dobrým pôsobiskom sú dejiny. Staré a ironické. Nie moderné dejiny, nenaplnené a pošpinené. Pochmúrne, vlhké, kruté dni plné hromov, bleskov. Úbohý, jaskinný muž. Taký vystrašený vonkajším svetom. Taký vydesený jeho silou a krásou vytvoril hranicu. A nazval tú hranicu Bohom. Bunka, ryba, opo človek, Adam. Bunka, ryba, opo človek, Adam. Bunka, ryba, opo človek, Adam. Adam? Tak ako prišiel na svet prvý človek? A prečo prestal takto prichádzať na svet? Vzduch je jeho palivom, vôľa motorom, nohy kolesami, oči volantom, uši klaxonom. Nevedel lietať, ale teraz už vie. Nech ty vlasy, zuby, kosti, krv. Všetko v symbióze s mesom. Srdce, čo cíti všetko v živote a napokon smrť. Radosť sa dívať na tie obratné ruky, tie oči, oči. Penis ako kúzelná palička. Neviem, či má byť Adamovým dedičom alebo príbuzným opice. To nevie nik. Aké napínavé tajomstvo. Viem si predstaviť dušu. Ako tá duša opúšťa telo, telo krmí smrť. Smrť je jednoducho hygiena. Viem žasnúť nad svetom tou továrňou duše. Duše, čo si navlieka telo, ako robotník monterky. Stavia, búra, prestavuje. Taký človek si môže myslieť, že duša je čosi veľké, zvláštne úžasné. Na počiatku bolo šlo. Prehovoril človek? Židia, Gréci, za nimi tápal chaos. Povznesená dôstojnosť. Spieva. Citara slepého aniela nevyľudila nejakú reťazovú reakciu, že svetová vojna má byť trojskou vojnou. Nie s bohyňou Eridou, ktorú nepozvali na svadbu. Vo svojej vojne nevelebím človeka. Vojny už stratili svoju legendárnosť.
O, veľký žid. Človek je tvoj ťažký rod. Ty, ktorý si prvý vyriekol láska. O, vznešený ty, ktorý si prežil. Gréci sú preč. Egypťania takmer vymizli a preč sa tvoj testament platí? Pad človeka je pred Beethovenom lož, pred Hitlerom pravda. Človek je víťazstvom života. A Kristus? Nech je víťazstvom človeka. Kráľom vesmíru je človek, stvoriteľ bohov. Nepozná nič iné okrem seba. A seba pozná najlepšie, ako vie. Jeho sen vie prekračovať bytie. Urobiť rúžu veľkolepejšou. Obyčajná včela takto nerozmýšľa. Keď človek spieva, vtáci sa v úcte pokoria. O akých dejinách to môže spievať ríša Belryb? Aký geniálny mravec sa dokáže odtrhnúť od mraveniska? Tak, ako sa vie, človek od ľudstva. Kráľ Agamemnon, smrteľník, nesmrteľnosť.